Dobrý deň, nech sa páči, srdečne vás vítam v našom zariadení Národ senior a junior Solčany, nech sa páči. Naše zariadenie Národ senior junior Solčany ponúka druhý služieb, ako je špecializované zariadenie, zariadenie pre seniorov a zariadenie opatrovateľskej služby. Našou spoločnou víziou pri vzniku tohto zariadenia je pokojný a bezpečný domov pre odkázaných ľudí. Ďalej poskytujeme odbornú pomoc, aj ošetrovateľskú pomoc pre ľudí, ktorí sú odkázaní s individuálnym a ľudským prístupom. Najpodstatnejšou našou nielen víziou, ale až takým cieľom by som povedala je, aby sa klienti v našom zariadení, v našej náručí tu v Solčanoch cítili takmer ako doma. A snažíme sa vytvárať to prostredie tak, aby sa tak cítili, ale zároveň nielen klienti, ale aj zamestnanci, pretože ak zamestnanec nebude v pohode a nebude sa cítiť v našej náručí dobre, tak sa nebude cítiť dobre ani ten klient. Preto naozaj sa snažíme vytvárať tú atmosféru spoločne, takú komunitnú. Napríklad pre zamestnancov sme vymysleli teraz taký najnovší populárny bonus. Sú spoločné raňajky, ktoré trávia naozaj v jednom krúžku, tak aby sa tešili vlastne každé ráno do práce, urobia si smoothie a majú zakázané hovoriť o robote. Čiže rozprávajú sa aj o svojom súkromí, trošku sa aj viac poznajú. Samozrejme máme aj ďalšie bonusy. Bonusom je napríklad taký vernostný bonus, keď zamestnanec odrobí viac ako 2 roky, tak sa mu začne postupne ako keby po schodíkoch zvyšovať základná mzda. Dávame zamestnancov viac dovolenky. Zároveň sa snažíme, aby naozaj mali zabezpečené aj také základné veci, ako sú ochranné pomocky, o tom sa už ani nebavíme, to je úplná samozrejmosť. Ale novinkou je tak ako v prevádzke v Dubravke, kde zabezpečujeme bývanie a nemusia za to bývanie platiť, tak o 2 roky to budeme poskytovať aj zamestnancom v Solčanoch. Myslím si, že toto je niečo, čo nie je úplne bežné na slovenskom trhu. Aby som sa ale vrátila k samotným klientom, aby sa tu naši klienti cítili takmer ako doma, tak je dôležité nezabudnúť na jednu vec, že sociálne služby nie sú o tom, že my budeme všetko robiť za tých klientov. Naopak, podstata tej sociálnej služby, a teda aj tej služby, ktorú poskytujeme tu v Solčanoch v náručí, je, aby sme tých klientov čo najdlhšie udržiavali v samoobsluhe. Čiže aby sme sa snažili motivovať ich k tomu, že všetko, čo sa dá, čo ešte zvládnu, budú robiť sami. To ale neznamená, že im neponúkame aktivity. Ponúkame veľa aktivít od kultúrnych, športových, spoločenských, ručné práce, rôzne krúžky, ale dôležité je, aby si tie aktivity vyberali sami a nielen vyberali, aby tie aktivity sami navrhovali spolu so sociálnymi pracovníkmi alebo kľúčovými pracovníkmi, lebo to je podstata uchovať ich v takomto aktívnom živote, v tej malej komunite v náručí, ale aj v tej komunite v tej obci. Preto naše zariadenie v Solčanoch je otvorené tej verejnosti. Čiže keď robíme deň otvorených dverí, príde Giska Oňová, tak voláme aj ľudí z dediny. Takisto návštevné hodiny neexistuje, aby sme určovali návštevné hodiny. Príbuzní a priatelia našich klientov môžu prísť za nimi kedykoľvek. Samozrejme nie v noci a nerušiť nočný kľud. Takže to je taká zásadná vec, aby sme sa k tým ľuďom správali tak, ako keby boli vo svojom domácom prostredí. Nevždy je to možné, ale robíme preto naozaj maximum. Naša mama je v zariadení vyše roka niečo. Musím povedať, že sme veľmi spokojní ako so zariadením, s budovou, s okolím, takisto aj s personálom. Ten prístup ľudí a personálu kompletne celého je úplne vynikajúci. Je tu vysoká empatia voči tým klientom, tak si myslím, že tá starostlivosť je fakt neskutočná. Naša mamina mala v podstate PEK, ktorý jej umožňoval podávať umelú stravu a ľudia tu ju dostali do také kondície, že dneska je sama, úplne bez problémov, mentálne je zase zlepšená oproti stavu, keď sem prišla. Tak si myslím, že všetky tie pozitíva, ktoré sú
ktoré sa šíria o tomto zariadení, tak sú pravdivé. Keď sa zhoršil zdravotný stav aj svokre, aj mojej mamine, tak som si uvedomila, že takú starostlivosť doma nedokážem poskytnúť ani jednej, ani druhej. Tak som sa rozhodla v podstate vyhľadať toto zariadenie a práve kvôli tomu, že je tu zdravotná starostlivosť 24 hodín denne, je tu každý deň lekár, keď je treba, tak aj psychiater, takže veľmi veľa to pre nich znamená, lebo netreba s nimi chodiť nikde a majú to tu všetko pod jednou strechou, keď treba. A v podstate nejde tu len o tú zdravotnú starostlivosť, ale aj o vyzdvihnutie práce sociálnych pracovníkov, ktorí sa neustále venujú vo voľnom čase, vyplňajú im ten voľný čas rôznymi aktivitami, kde im rozvíjajú ako myslenie, tak jemnú motoriku, a vždycky to tak prispôsobujú k tomu ročnému obdobiu, čo sa deje. Napríklad, keď bola olympiáda, tak mali olympijské hry a v podstate toto viem, že by som doma nedokázala spraviť pre ne. Pracujem v náručí senior junior už 8 rokov. Na pozícii opatrovateľka. Táto práca, ja tomu hovorím, že to ani nie je práca, ale poslanie. Vždy som to tak vnímala, aj to vnímam, pretože je táto práca náročná, ale aj veľmi zaujímavá. Nie je to stereotyp, každý deň sa stretávame s novými vecami, hej, že stále sa musí riešiť niečo iné, čiže práca opatrovateľky je v skutku veľmi dôležitá a zaujímavá. Túto prácu robím rada, pretože ma baví, robím ju srdcom a každý deň ma naplňa novými znalosťami, zručnosťami a skúsenosťami v rámci ošetrovateľského procesu.